Prvý rozhovor s našim kandidátom na najlepšieho hráča. No. Andy Plašťák. Áno. Dodo Vadovič. Superi, všetko sa streamuje na internete. Chalani, ako sa cítite pred zápasom? Dobre, veľmi dobre. Ako to vidíte, aký bude výsledok? Myslím, že... dúfam, verím tomu, že vyhrám. Koco, ako to vidíš pred zápasom? Vyhrujeme. Jimmy, ako to vidíš čtvrtý zápasom? Dobre. Ako bolo včera? Vynikajúco, pil som sodu, ze sodu. Jani, jak to vidíš? Jak to vidím? Ja tam aj píšem. Pozrite skvelú zostavu. A dopíšeme ešte Pikola. Tibor. Myslím, že sú tam všetci. Pivo jes? Serus el presidento. Čo, žiješ? No. Ej, Pikola! Kde si ti, hej? Nebol záhname do mňa. Nazdar. Ale zodpovedne v tej obrane! Bojovnosť! Kevo agilný, dozadu poď! Dobrá! Dáme! Opäť jeden. A ide sám, Pikolo, poď! A ide! Pikolo, spraví! Výkedy má to! Ešte! Pozor na to, chalani! Pred brankára, Olek. Olek, pred brankára. Gól! Olek! Jeden von! Poďme! Osiali, ty nečaká Andy, čo? Miki, poď Miki. Slabšia mala. Boha, to by si mal poradiť, Olek. Pekná. Veľmi. Jeden dozadu! Janko! Olek, nespí, Olek! Dá si jednu slivku, to prejde. To je pečenka toho stále. Pečenka ide dole hlavu, ale opadol opačne. Dobrá kocka, nevadí, kľud. Ježiš, Keva, naspäť, vracaj sa. Povraží mi. Pikola, musíš ísť pred neho, Jano. Teraz Jimovi, poďte. Zabehaj si, Jimmy, zabehaj si. Hýbaj, Kevo! Dobrá, koci, výborná. No! Kocka, pre seba, kocka! Joj! Dobrá, kocík, dobrá, kocík. Á, se kocka, vedľa! Jo! Po zemi, kocka! Dobre, nevadí, hrajme. Jimmy, preslo, hraj!
Čo tu má vodu? Len také kopačky, tak rozdiel. Čo tu tam je na dole? To je pršelo, tak se modele. Tráva, ne, to je tráva. Kto to má oné? Všetci majú vysúvané. Dobrá, Kevo! Ale to je kopaček, normálne to tráva ide. Tam je takú vrstvu, čo aj na boky máš Halovky. Lebo ono sa to do toho zaborí, no. Lebo to... Dobre, brzádu! Ale bránime! Začalo ho tráfiť. Špatne dopadne. Ozaj, že on ne? Nafúkal? Vyjedzili ho z roboty. Víš, z roboty. Víš. Čo tu má vodu? Len také kopačky, tak rozdiel. Čo tu tam je na dole? To je pršelo, tak se modele. Tráva, ne, to je tráva. Teraz dostávajú. Teraz čeká. Podmienku dostane 8 mesiacov, dostane podmienku, alebo 12 mesiacov dostane podmienku, dostane 800 ešte pokutu a keď to ešte raz nafúka. Rádi. Vyklo chytá modránky teraz a bude chytá. Maria. Švagra na švagra, to bol malo oči. Našlo, že? Ono vždycky najdajú šenku. Toto je to, čo si hovoril. Vždycky lečo potom na... Ježišmaria, nazdar pečičko. Hej, trásu to, jak je možné? Kimo, navčate sa. Kúkam, že tam oni môžu vydať 4. Prvník ešte raz. Daj ešte raz. Italiano gol do biči. Olo, divotná. Lebo pýtaj za to penáze a Kvotrik ho vykútil. No ale aby o sebe povedal, že patríš najlepším hráčom, si. Kúkajte sa všetci! Nejde slivkár, to kauč bol danú vec. No máš? Ja vím, že to Filip. Cio, soci Lamantinel. Kevo je zase Benjamino, Kevo i nemôžeme faulovať. Kevo, vyvíš! Kevo úplne. Na Keva. Ale vítal. To bol faul na Keva. Ale vítal. Kevo, od mantinelu, čo robíš? Sám, skočí ho. Dobrá, Miki, výborná, Miki. No vydaj, Oleg dalže. To není už čtvrtý noha. Čo robíš, hej, Šuhajko? Pod Mikolo! Mikolo ide. Daj si ma! Mama má! No, Kimbo, sám! Kimbo, podajte ruky. Máš časť, že máš rozhodcu kamaráda! Aby si to nebol písko! No, pendal si pohľadala. Mali končí! Môžeš, Kibo! Traja idú 11. Vráťte sa!